Ty teraz, ja už som spravil. No poď. No ukáž Paťke, či spravíš, no poď. No jak ne, no teraz priprav sa. Hlavičku dole. A ešte raz taký. A ešte teraz na druhú stranu taký pekný. Na druhú stranu taký pekný, no. No a teraz. To nebol pekný, ešte raz. Pořádne si schovej. Nádhera. Ten bol parádny. Jupi. No ešte raz a Paťka nevidela, ešte raz, no. Otoď sa a teraz už aj Paťka pozerá. No, už Paťka pozerá, ona nevidela, poď. Teď Pavlinka, či Kačenka. Kačenka s tebou? Tak ukáž Kačenku, ona ho nevidela. Ukáž jeho, jak sa to robí. No ukáž, jak sa to robí, no. Tak, zohneš nohy, hlavičku a kotrmelec, tak. No. A teraz ho skús spraviť ty, ukáž, teraz ho ukáž. Ukáž, ako robíš ty, ukáž ho. No a teraz ho ukáž ty, no. Ona sa bude pozerať, ja ho chytím a ukáž jej ho, no. Ona sa bude pozerať. No. Teda! Jupi! Jupi, jupi, jupi! Ty moje slniečko.